Vítajte vo FISA Cars. Dnes tu máme pre vás ďalší krásny Enyaq. Je to konkrétne Enyaq iV60, teda 60 kWh batéria s výkonom 132 kW. Toto vozidlo bolo vyrobené v roku 2021. Momentálne má najazdených 84 250 km. Toto konkrétne vozidlo je vo výbave loft, taktiež má aj tepelné čerpadlo. Ako môžete vidieť v interiéri, je to výbava loft, to znamená takéto textilno-kožené sedačky, manuálne, samozrejme adaptívny tempomat, vozidlo má množstvo jazdných asistentov, nastaviteľný podvozok, miesta vzadu je taktiež veľa, vozidlo má takéto krásne rohožky s červeným nápisom, ktoré mu dodávajú veľmi pekný dizajn k tejto zelenej farbe. Vozidlo má manuálny kufor, v kufri samozrejme povinná výbava, takéto adaptéry do kufra, rohož v kufri a samozrejme aj nabíjací kábel spoločne so sadou na opravu defektov. Ak by ste mali o toto vozidlo záujem, momentálne sa nachádza v našom showroome FISA Cars v Rovinke. Samozrejme vieme na vozidle vybaviť aj poistenie či financovanie. A momentálna cena vozidla je 22 900 eur.